Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun. No a v dnešnom videu sa pozrieme na dvojité miešadlo od firmy Grafit. Takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme ho. Keďže v súčasnej dielni už mám veľmi málo miesta, plánujem do budúcna výstavbu novej dielne. No a práve preto som si od výrobcu Grafit vyžiadal miešadlo na maltu alebo betón s modelovým označením 58G 789. Toto miešadlo sa predáva za zhruba 130 €. Príkon motora 1800 W, keďže sa jedná o sieťové náradie. Má tu hliníkovú prevodovku, samozrejme dve miešadlá, ktoré sa otáčajú jedna do ľavej strany a druhá do pravej strany. Tieto miešadlá majú priemer 120 mm. Sú tu dva rýchlostné prevody. No a na prvej rýchlosti je to od 250 do 500 otáčok, na druhej rýchlosti od 400 do 800 otáčok. Má to vymeniteľné úlíky, hliníkové telo. No a poďme si to odbaliť. V balení nájdeme užívateľský manuál v niekoľkých jazykoch. Takže v balení máme dve miešadlá, ktorých priemer je 120 mm na každé miešadlo. Je tu kábel, ktorý môže mať tak dĺžku zhruba 5 metrov. Je to kábel 2x1 mm, takže je trošku tenkší. Určite sa mi páči, že sú tu použité suché zipsy pre lepšie motanie káblu. Tie miešadlá sú naozaj veľké, sú robustné a sú vyrobené tak, aby bolo upnuté každé na svoju stranu, keďže jedna habarka sa otáča do ľavej a druhá do pravej strany. Miešadlo je dosť robustné, veľké a taktiež jeho hmotnosť je 6,9 kg aj s lopatkami. Tie lopatky sa môžu použiť obidve naraz alebo samostatne, každá zvlášť podľa potreby. Je to bajonetový systém upínania, keďže to upínanie má svoje drážky pre zapadnutie lopatky a tie lopatky sa krútia každá opačným smerom, takže jedna ide rotácie smerom vpravo a druhá smerom vľavo. Na hliníkovej prevodovke sú piktogramy o smere rotácií každej strany miešadla. Taktiež je tu skrutka na vypustenie a napustenie nového oleja. Ďalej je tu veľká robustná hliníková prevodovka, ktorá má dve rýchlosti. Na jednotke je tu 250 až 500 otáčok za minútu a na dvojke je tu 400 až 800 otáčok za minútu. Je tu piktogram, aby ste vedeli, ktorú rýchlosť máte aktuálne navolenú. A ak by vám tieto rýchlosti nestačili, je to už obojručný stroj a na ľavom madle je tu ďalší elektronický volič rýchlostí v rozmedzi od jednotky až po 5. No a na druhej strane na rukoveti máme taktiež spínač, ktorý je bezpečnostný. Je potrebné najprv zatlačiť poistku a potom sa stroj zapne. Hlučnosť stroja je o niečo vyššia, ale mohli ste počuť, má to aspoň plynulý rozbeh, takže vám to určite nebude vyhadzovať istič a taktiež pri začatí miešania, ak máte naliate viacej vody, nebude to vodu vyfrkovať von. To je super. No a je tu veľká robustná motorová časť, na ktorej máte taktiež dva otvory z každej strany pre výmenu uhlíkov. Máme nastavený prvý prevod a minimálne otáčky na regulácii rýchlosti. Zvýšime na maximum na elektronické regulácii na prvom prevode. Mám nastavený druhý prevod a minimálna rýchlosť na elektronické regulácii. A teraz na druhom prevode zvýšime elektronickú reguláciu na maximum.
No a podľa piktogramov na prevodovke je potrebné osadiť aj miešadlá, takže každé je správne na svoju stranu. Takže miešadlo si odskúšame na dvoch vreckách betónu, ktoré majú po 25 kg a budem ich zmiešavať z 5 litrov vody v tejto 65 litrovej nádobe. Myslím, že držanie stroja pri práci je veľmi pohodlné, ergonomické. Tá výška na moju výšku je ideálna. Ak je potrebné robiť iba s jedným miešadlom, nie je problém odopnúť jednu stranu a robiť iba s jedným miešadlom. Takže myslím, že tej masy na odskúšanie je tam statočne. Poďme na to. Pozrime sa, či to miešadlo bude vládať aj na prvej rýchlosti. Vyskúšame jednotku na minimálnom nastavení. No a myslím, že práve toto je super, že je tu dvojrýchlostná prevodovka, ktorá sa dá ešte regulovať elektronickým spínačom. Keďže máte takto viacej vody, zopnete spínač naplno, rozbehne sa to krásne plynulo, bez nejakého frkania. To je super. Takže toto je miešanie na jednotke rýchlosti. A teraz si dáme na dvojku rýchlosť. Takže mohli ste vidieť takéto miešanie 50 kg betónu na jeden krát v jednej nádobe nie je absolútne žiadny problém a odhadujem, že to miešadlo by úplne bez problémov zamiešalo až 4 takéto vrecká na jeden krát ako nič. Dvojité miešadlo Grafit dostalo len malú rozcvičku, rozmiešal som s ním len 50 kg hmoty a výrobca toto miešadlo uvádza až do miešania hmoty o hmotnosti 160 kg, myslím, že 100 kg na tej jednotke by to zvládlo absolútne bez problémov, krásne. Určite to miešadlo chválim za možnosť odobratia jednej miešačky a môžete s tým miešať aj malé objemy materiálov. Určite je to vhodné na miešanie lepidiel, maloviek, betónov, farieb a rôznych iných aplikácií.
Taktiež to chválim za ergonómiu a spracovanie, keďže na madle je na jednej strane iba spúšť a na druhej strane tu máte plynulú elektronickú reguláciu rýchlosti, takže počas miešania to viete jednoducho a rýchlo zmeniť otáčky. Ak by vám otáčky nevyhovovali, je tu ešte prevodovka, ktorá má dve rýchlosti a počas krátkej pauzy si veľmi rýchlo zmeníte rýchlosť na prevodovke. Takže také miešadlo môže byť určite užitočné na stavbách. Šetrí to námahu, čas a taktiež peniaze. Určite vhodné pre nejakých majstrov, ktorí denne zamiešajú niekoľko vriec rôznych materiálov. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.